každý, jo, že je to tu ťažké, dávam mi zapravdu, je to tu ťažké. Na moju prvú rybačku na Rušín som nemal nejaké veľké očakávania. No táto krásna, nádherná príroda uprostred lesa a vrchov mi učarovala. Cestou na Ružín v podstate vidíš, kde prichádzaš. Prichádzaš do lonu prírody, ktorú za chvíľočku pretne vodná nádrž Ružín. Kade to ja idem? Ešte len 40 km. Kade to ja idem? No. Som tu, idem skúsiť pozrieť nejaké miesta, čo mám odporúčané. Toto tu miesto vyzerá byť nejaké kempingové hodne. A kokos, Ružín, to je krása. I vole, som sa normálne zľakol. Vyzerá to tak, že miesto si vyberiem asi toto. Je tu súkromie. Auto bude mať v podstate hneď pri sebe. Slušný prístup k úvode. Kokso toho polystyren. Jaže skala. Skoro som zaujíbal, au. Fajn. Tam môžu prísť rybári, ale tuto v podstate toto celé môžem vyvážať. Keď nebude nikto vedľa, čo myslím, že budú určite. Ešte pozriem, ak je to za rohom. Asi myslím, že super. Asi takto vecko má. Uvidíme, čo to spraví. Idem sa povykladať, porozkladať. Do večera hádam o chvíľu vlaziem. Keďže je to moja prvá výprava na Ružín, nevyberal som si tie najkrajšie miesta, ktoré sú ťažšie dostupné, ale skôr tie jednoduchšie dostupné a s tým, aby som spoznal Ružín. A aj tieto miesta, ktoré sú lepšie dostupné, sú fakt nádherné. Nehovoriac o tom, keď sa dostaneš ďalej a uvidíš tú nádhernú, krásnu slovenskú prírodu a začneš si vážiť a užívať rybačku plnými duškami. Keď idem aspoň na trošku dlhšie výpravy, ako je táto, vždycky si rozložím ten tábor, lebo mám toho času viacej. Na tú rybačku a na tú prípravu a samozrejme pripravím krmenie. Tentokrát idem krmiť čisto guľami, pekne zabustrovanými a zaliatými vodou z Ružína. Kto ste na Ružine neboli, tak takto nejako to je. Proste klesá ti to extrémne a potom zrazu iba rovina. Mne to klesne až do nejakých 9 metrov. Rovina a pri brehu to prudko stupne. Wow, som si drapol. Akože nejaké ryby je to, neviem čo sa tu ukazuje. Ale nechcem to dávať do takej hĺbky. Aspoň zatiaľ.
Oh Jesus. Big, big mama. OK. Na dobrom mieste si. No trošku ešte treba aj skúdnu. Nebola by to rybačka, keby som niečo nezabudol, alebo sa niečo nepokazilo hneď na začiatku. No toto je taká kombinácia dvoch. Zabudol som si stolík a samozrejme vybila sa mi baterka na sonár. Čo bolo dosť ošemetná situácia, keďže som to vôbec nepoznal a potreboval som si trošku zmapovať tú vodu. No jediné, čo som stihol zistiť, je nejakú tú hĺbku, aká sa predo mňou nachádza. Prúd to extrémne ťahá. Pustili onu. A vidíš, ak to mám? A mám to vyvezané tu, teda mal som. Takže je čas vyťahnuť väčší kaliber. 200-ky a 250-ky, bohužiaľ. Len to poprevážať. Prvý ružinský pešák. Ani nedalo sebe vedieť, ja som myslel, že mi to sťahuje prúd. Perku, idem tam do 200-ky, 250-ky olova. Aj bojku som mal ponorenú, reku prúd to sťahuje. A prúd to nebol, tento chlapík. Domorodec, polobotány kolobojky, krásny čierny kaprík. A čo ty? To je on, krásny domorodec, prvá ryba z Ružina. Nedala, dlho som na ňu nečakal, ale akože krásna ryba. To sú krásne čierne. Asi to bude tými hĺbkami a tými skalami tu. Krásny kaprík. No prvý úlovok je veľmi rýchlo za mňou, až nečakane rýchlo. A bolo to tesne pred nocou, takže som mal takú malú dušičku, že noc. Hneď tá prvá bude nejaká výnimočná. Užiaľ nebola to pravda a prvú noc som si fakt dobre pospal. Či už zmorený z cesty a vybaľovania, rozbaľovania, ale určite som si dobre oddychol a zobudil som sa toho mlistého rána, kde padla rosa a bol som pripravený a fresh bojovať celý deň. Každý večer alebo ráno, podľa danej situácie, čo sa udialo v noci, si robím taký ten denník pre video, aby som vedel, čo tam budem dávať, čo vám mám povedať a na čo nezabudnúť. Musím povedať, že násada ide. Musí asi zväčšiť gule, alebo vyváža to tam hore dole pre pípanec. Ryba sa tvári, že tam ani nie je. Nevadí. A treba si je zachytať a potom sa je prechytať. Prísť na klb v vode, ktorú nepoznáš, je výzva. Výzva, ktorú rybár dobrovoľne podstupuje pri každej návšteve novej vody. Teraz konečne už mám tu baterku od sonaru. Veľmi pekne ďakujem. Normálne facebooková skupina VN Ružin absolútne pomohla. Absolútne v ústretovi donesol mi chlap baterku a prčím. Idem sonarovať, idem hľadať miesta. Bože, ďakujem za takýchto ľudí, ktorí si ešte vedia pomôcť. V týchto videách bude dosť často počuť vláčik, motoráčik rovno za bývakom jazdí a ešte to rovno trubí, lebo chodí do stanici a je tam tunel. Ale, čo je o 1000-krát lepšie, pozri na moje lovné miesto. Excelentné, toto som chcel vidieť, toto chcem vidieť, proste. Myslím si, že v noci to bude brať. Krása. Kurka. Dostanem jazdu. Nie. Pekko, to som ledva stihol vybehnúť z bivaku. Si myslíš, že som mal dať backlady? Áno, mal som, lenže tu nejak backlady neviem dať skrz toho, že tam mám hneď betón.
A jak tu klesá hneď voda, tak proste mám silom potom opretý o ten betón a jeden záber a mám po. Takže musím takto dohliadať na to, aby mi nič nezobralo vlastce. Hlavne ten, ktorý vyvážam k druhej strane, k brehu, lebo však ten je v podstate plítko, 5 metrov. Uvidíme. Fú, už nidlo a slnko zajde. Tuto a budem pod stromom. Je to petelica. Pečie slnko brutálne. Ryba sa ukazuje, ale na hladine. Poväčšinou sú to bolenie, ale to tu je normálne. Ale aj kapriky sa vyjadujú. Ale malé. No aj dneska je to tu na dennom poriadku. Do prčic. A nie som si istý, ak mám hlboko tento prúd. Vždycky, keď idú, iba spravím toto. A tak sa vozia. Hej. Som sa normálne zľakol. Sa udržujem v bdelosti. Počujem motor a bežím ku prúdom. Víc paráda. Parádny hic, tak to vypadá. Si toto tu prerobím. Chcem aj takú 200-ku. 200-ka. Prepnem tam tú 200-ku. Nič. Je čas. Obeda. Si vybral nejakú šmakocinu. Čo si dáme dneska? Rajské omáčka s hovädzím mesem. To bola prvá voľba. Ale si to tak aj dáme. Dám si to s chlebíkom. Večer si dám kulajdu s liškami. Neviem čo je kulajda a neviem čo sú lišky, ale dám si to. Dobre, takže toto si zahrajeme. To super. Čo chceš? Otvoríš, zohraješ, žuješ a sú tam normálne kusy mesa a všetko. Tak domáce. Takže však vám to ukážem. Poďme si to spraviť. Keď nepôjdu zase tí čonkári. Neba. Odfajčím. Ojojojojojojoj. Ah. Že? Nerob. Jo. Vieš, aké kusy ska... Ty koksom, no dobre. To keď zožerem sám, lebo je to akože dvojporciová verzia, sám s chlebíkom, no už mi sliny tečú. Je čln či vlak? Do prčíc. Pekne takto vytlačím. Kto? Je vlak. Ale pozri. Joj, krásne mesá sú. Asi už je normálne s chlebíkom, latinský chleba k tomu dám. Aby som vybavil na obedík. Dal by som sa polievku, ale to všetko mám dvojporciové veci. Hlavne v týchto horúčavách proste človek sa nemusí starať o toho, že či sa mu dačo pokazí alebo nie. Toto sa dá skladovať do 30 stupňov a vždycky máš tie veci aspoň trošku chladku. Nič sa ti nepokazí a máš dobré jedlo. Dobré jedlo je základ spokojného rybára, ktorý vie rozmýšľať nad rybami. A nie nad tým, že je hladný, alebo že má na niečo chuť. Proste tam je výber excelentný. Koštovka. Ňam. Víte čo? Musím bežať.
pre istotu. Jediný problém s prípravou jedla, tak to je to, že musíš umývať riady. Ale pozri, na tú hovädzinu krásne sa rozpadá, bože. Oh, idem žrať. Oh. Slatinský, ten mám rád. Byť dobre najedený je základom dobrej rybačky. No a pokiaľ chce maximalizovať čas strávený premýšľaním nad rybami, tak ten čas nestrávim pri hrncoch, ale urobím si niečo rýchle a chutné. Tá aktivita ryb je cez deň mizerná, takže idem skúsiť popku, že tá farba pracuje najlepšie, aspoň to ja tak mám odskúšané. Uvidíme, idem to tam položiť k tomu stromu a bude to buď ryba, alebo ryba v strome. Uvidíme. A nechám to tam také 2 hoďky a potom pôjdem a pridám tam aj peviačko. Nechcem to hneď spraviť až také atraktívne, aby som sa stihol aj vrátiť a položiť prúd do stojanu. Preciznosť pri príprave montáži a pri pokladaní montáži je jedna z mojich najväčších slabín. Lebo to potrebujem mať všetko spravené tip-top, aby som tomu veril tam, kde to mám a ako to tam mám. Takže montáž kľudne si nejakú spravím a trikrát ju prerobím, dvakrát ju zahodím a až potom tú šiestu použijem. Ja vlveček. Som si nechal vody v aute, že nebudem si ich nechávať tuto v teple. To bol nápad, teda majú tí kokos miliardu stupňov, za chvíľu explodujú fľaše. Neviem teda ako schladiť do vody, aspoň zatiaľ. Dávam si, čo je to, štrudlo? Dávam si, čo je to, olovrant. Je to dobré, je to fajn. Pozajtra, alebo na pozajtra, má aj popršať. Tak na to sa teším. Potrebujem si spraviť poriadok v bývaku. Vo veciach, keďže nemám stôl, tak tam mám mrdník strašný. Musím to nejako skonsolidovať dneska. Všetko tam neviem pomaly ani hýbať. Kurník, dobre to bolo. Skoda, že to je také malé. Záber. Ryba. Kontakt. Je tam líseček. Prišiel spred stromov. Ako takmer všade je potrebné sa prechytávať a selektovať, tak je tomu aj na ružine. Lisaček. Má tu nejakú jasnú pozadravie ryby, ale už je stará. Jojojoj, dobro, už pôjdeš. Už tu mám hada, ty kľúča. Prítomnosť hadov nejak extra nemusím a zrovna tu na ružine ich bolo fakt, že kopu.
od rôznych dĺžok, veľkostí, tak aj farieb. Podri ho, hajzlik. Nepohne sa. Tvoj head. Húra, sám si to rozmyslel, skúči dede. Kde? Ku fľašem, ja som zase ísť napiť. Budem to tu pečlivie kontrolovať. Tam ide popri. Takže vo vode ide počom. Šup, je tam. Káva je pre mňa základný stavebný prvok premyšľania. Nad montážami, nad tým, čo sa deje vo vode, kde to položiť a či náhodou nezmeniť nové miesto. Káva je pre mňa taký štartovač všetkého, aj toho rána, ako aj mnohých ostatných, ale dokážem si ju aj užiť. Nálož číslo 1. A tu posunutý ten oval trošku, ale to nevadí. Háček bude pracovať, jak má. No a chceš vyhrať mnou obrendovanú stoličku Revic Fishing, stačí, keď do komentára napíšeš, ako najradšej chytaš kapre, single gula, plávačka či na panáčika, a cca o 2 týždne vyžrebujem jedného výhercu. No a tu už je návšteva, ktorá mi zachránila krk a priniesla baterku na sonár. Keby len to. Takže Ružín ma nielen obohatil o to, že vidím krásnu prírodu, chytám krásne ryby, ale spoznal som a spriatelil som sa s novými ľuďmi. Navšteva doniesla takýto pamosok, ktorý nemôžem nechať pokaziť, a poviem úprimne, už teraz sliny na teču. Takže pôjde na panvicu a uvidíme, že aj sám si dám. Noc má svoje čaro a sú len dve možnosti. Buď sa vyspíš do ružova, alebo sa nevyspíš vôbec. A tá druhá odpoveď je tá správna, ktorú každý jeden rybár očakáva. Ani to netrvalo dlho a prišiel záber. Ten prvý podvečerný záber, ktorý skončil tak, ako som nechcel. V tom strome, o ktorý som sa celý čas bál, že to tam sa raz skončí. Ježiel som si aj rýchlo obliesť prsačky, že idem za tým, že to tam trošku dáko vykotvičkujem alebo niečo, ale o rybu som prišiel, ale o montáž nie. No a neprísť o tú montáž v prekážkach je niekedy ešte dôležitejšie, ako neprísť o rybu. Lebo keď tam tú montáž necháš, ešte nebude s nejakým kmeňovým vlascom, už sa to tam začne kopiť a začneš strácať rybu za rybou. Klasicky nočný aj ranný scenár sa opakuje. Noc bola kľudná, ráno vstávam veľmi skoro, lebo viem, že tieto rána sú veľmi aktívne a treba z nich vyťažiť čo maximálne.
Ráno je ten čas, keď treba makať naplno, na plné obrátky. Po tej prvej káve, ranej cigaretke a proste začína ten kolotoč. Vyviesť, zdolať, nabiť, vyviesť, zdolať. A dúfať, že príde tá správna ryba, ktorá preklopuje celú výpravu na úspešnú. Keď už si rybár dáva tú námahu, že chodí a vyváža tú nástrahu, tak by ho aj mal pokladať s čo maximálnou presnosťou, ako to on chce. Lebo inak to nemá nejaký význam, keď to tam iba švihnem, alebo hodím to tam z člna a dovidenia. Kľudne si to podvihnem, kľudne to položím 3-4 krát, kým nenájdem presne ten bod, ktorý chcem, aby som bol s ním spokojný a využil to miesto fakt na maximum, aj svoje možnosti. Krásny kapor. Krásne do kutíka. Napapaný je na podberaku, vidí to riadne, jak z neho ide. Konečne krajšie. Je to tu ťažké, dávam si zapravdu, je to tu ťažké, ale konečne podarila krajšia ryba. Krásny šupík, jazde jak blázen. Počkej, poď. Poď, poď. Krásny ružinský šupík je tam. Oho, vypadla mu šupina. Suvenír z Ružina. Na rybách je to tak. Jeden maličký okamih môže zmeniť tvoju rybačku na úspešnú alebo na prepadák. A vybrať ten správny okamih je už na tebe, na rybárovi. A ostatné, o to sa postarajú ryby. Moja výprava sa láme do polky, zavolal som si posilu. Prišiel si ku mne zachytať Dominik. Prinesie mu šťastie, alebo on prinesie šťastie mne. Priviezol so sebou jednu veľmi dôležitú vec, a to je dlho očakávaný dážď, ktorý po týchto horúčavách som, bože, bolo to vykúpenie. Z týchto búrok, ktoré vznikajú po týchto horúčavách, niekedy ide mraz po chrbte, ale väčšinou prinesú aj krásne ryby a pekné zážitky u vody. Predsa len hromy, blesky a taká tá idylka. Je to trošku nebezpečná idylka, ale je to podívaná. Kým je vonku horúčava, nedá mi nevyskúšať ani nejaký ten zigrik. Nikdy nevieš, kde sa tá ryba práve teraz nachádza. Váhu?
Ináč teraz ma napadlo, asi bude niekto na tých ostrovoch, lebo išli dvaja chalani, čo trollingovali, tak ja som pozeral s oným, tak mali naložené veci kaprárske. Je to tu? Už to začína. Prehrúd. Aj, ty. Musíla byť sám. Počkej, no, ideš. Podľa mňa už bude dačo. Mne nevelkuje teda. Týkotok mám pán. Čo na rybách funguje 100%? To sú zákony schválnosti. Najväčšia búrka prichádza a do toho jazda. Bolo rýchlo, ťahaj. Hneď ti idem asi stovať, len si dám cukor. Blin, čo, pa nechcem ísť teraz veľmi na vodu. Nie, nechoj. Na to vysrať. Kopec zaletá. To neviem, čo bude, ale... Čo drhne cez dačo? Tam vošiel, čo aj mne asi. Vyšiel, super. No ak ho dostaneš staďal, tak už je vybavené. Kokos, jaký hnusný had. Kokos jeden. Aký bol svetlý či tmavý? Kde? Tu. Cíti rybu. To máš tak. Malá ryba, proste. Hej. Nič nevadí, nechaj ho, nech ide. Kľudne, on už asi aj prešiel cez čini. Riadne ide do boku. No, ja si tiež myslím. Ale to som prešiel cez všetko. Nevadí. Už si, hej, už si cez. Už kľudne môžeš ísť sem. Hlavná večer pod braku piva. Ide silná búrka, takže rybu rýchlo schováme do saku, jednak si tam ona oddychne a bude aj to fotenie s ňou bezpečnejšie, aby nás netrafil blesk. Už tak teraz to bolo dosť riziko.
Hej, teraz je živý. Co vieš to? Čo? Alebo daj to jedno, aj na ktorú moja pláva tiež. Má celkom váhu, má. Má. Nevadí, zober ho aj s tým. Uj. Asi. Vesný je. Tak ti nebude zatiaľ. Okej. Ty, koľko sme už by bol. Klepne mu trošku po hlave. Prestaň. Že vier mi podpí. Nie, to tak na piču držím ho, ale... Majú ryby strašné pukvisko. Myslím si, že Dominik si po príchode ani nemohol prijať krajšiu rybu. A je určite vidno, že to šťastie som prinesol ja jemu. Bol a ešte v podstate aj je veľká neznáma, ktorú sa bude snažiť nejak odhaľovať a spoznávať a určite aj zdolávať jeho úskalia, jeho nástrahy. Tento rok sa znova vidíme na Ružine. No tentokrát už pôjdem trošku ďalej a ukážeme si tú pravú slovenskú džungľu zvanú Ružinu.